neschválí, tak potom je ďalšia ponuka, čo sa týka dlhodobého na zámeru, schválenia dlhodobého prenajmu kempingu, pokiaľ len to, tak neviem, ale s kempingom ďalej obec, nech sa páči. No ja neviem, keď nepočkáme na výsledok petície, neodsúhlasíme odpredaj, nastupujú nájomníci, ktorí podali žiadosti. A v prípade, že oni budú Tibor Sarka, firma Invest SRO, bude Štefan Stanislo, pán, aby som... Škrek. Dobre vyslovila meno za pani Moniku Škrekovú. Potom počula som tu, že futbalový klub a syneme tu, keď si rozmyslí a podá aj on. Pozrite sa, pani. Nemáme, pani, pán starosta. Aj 15 môžu sa prihlásiť, lebo bude vyhlásená nekáva dohovoriť. Ale nedokončila som, keď som dostala slovo, pán starosta, buď taký dobrý, nedokončila som, keď som dostala slovo. Ja len toto som chcela hneď na začiatku, že došlé žiadosti som žiadala, aby sme tam vyslovne dali, že aké máme tam žiadosti. V priebehu rokovania sa doplňovali žiadosti. Nemali sme písomne. Prečo sme nemali písomne? Lebo si dovolil došlé žiadosti nekonkretizovať, že aké. Máme teraz na stole... Nemali písomne. Pokiaľ ty zase nemáš, to je zaujímavé. Ty máš stále nejakú výhradu. Pán starosta, nemám stále výhrady a toto. Nemám. Tak najprv si prečítaj rokovací poriadok, ako funguje zásadnutie obecného zastupiteľstva a tu nebudeme rozprávať hore-dole. Teraz na stole máme žiadosti, nerozprávam hore-dole. Ty nerozprávaš, nezavádzam. Opýtam sa pána Porosa Ölša. Zatiaľ máme uznesenie, že neodpredáme kemping. Musíme zrušiť uznesenie, že neodpredáme kemping a budeme rokovať po odpredaji. Alebo dáme si uznesenie, že áno, súhlasíme s dlhodobým nájmom a potom čo? Kedy? Teraz už sa rozhodneme, že bude dlhodobý nájom, alebo ako teraz si povedal, alebo odpredaj, alebo nájom. Zámer, keď poznáš zákon, áno, ja zámer, ja, najprv schvaľuj zámer, potom by sa vypisovala obchodná verejnosť, kde sa stanovia podmienky a dovtedy môže dôjsť, keď bude vypísaná obchodná verejná súťaž, existujú určité lehoty a kde sa môže prihlásiť aj 100 záujemcov. A ten, kto vyhraje obchodnú verejnú súťaž, ten bude víťazom. Rozumieme? Áno, už to vidíme dopredu, že ako to upadne všetko. Tak ty vidíš, ty máš taký pohľad, že všetko sabotuje, čo sa vám rád. Nie, nesabotujem, pán starosta, ale pekne som žiadala, že došle žiadosti. Čo som žiadala? Došle žiadosti si dostala v dokumentácii. Pokiaľ minule som sa zdržala, že nebola to dostali teraz sme. Je chytná, ale zaujímavé, že len tebe. Teraz predložím Štefan Sarislo, nie? Teraz, na zastupiteľstve predložím. Nie. Tu sa našla na stole. Piatok.